Pozdravujem vás, milí priatelia, sestry a bratia v Kristu a zároveň vám prajem pokojný deň. Božie slovo, ktorému chceme dnes venovať svoj čas, je napísané v Evanjeliu podľa Matúša, 21. kapitole, 28. až 32. verši takto. Ale čo sa vám zdá o tomto? Jeden človek mal dvoch synov, pristúpil k prvému a povedal mu: Syn môj, choď dnes pracovať na vinicu. On odpovedal: Dobre, pane, ale nešiel. Potom prišiel k druhému a povedal mu to isté. A ten odpovedal: Nechce sa mi. Ale potom oľutoval a išiel. Ktorý z týchto dvoch splnil otcovú vôľu? Odpovedal im: Ten druhý. Povedal im Ježiš: Veru vám hovorím, že colníci a neviesky predchádzajú vás do kráľovstva Božieho. Lebo Ján prišiel so spravodlivosťou a neverili ste mu, ale colníci a neviesky mu uverili. Vy však, hoci ste to videli, ani potom ste sa nekajali, aby ste mu uverili. Amen. Asi každý z nás ako dieťa mal problém poslúchať svojich rodičov, učiteľov či starších ľudí. Každé jedno usmernenie či plnenie rozkazov sa nám zdalo zbytočné a obmedzujúce. Jednoducho narúšajúce náš pokojný stav. Počúvali sme až na x-tý krát, keď už hlas bol veľmi intenzívny, prípadne hrozilo fyzické usmernenie. Niekto z toho vyrastie a niekomu to ostane dlhšie, možno až na celý život. Podobne je tomu aj v živote viery. I keď viera je z počutia, ako sa píše v liste Rímskym, vypočúci zväz o nebeskom kráľovstve nestačí. Možno i prikývnuť, ale pokračovať ďalej v živote ako predtým nám večný život neprinesie. Ak sa nepokúsime o premenu zmýšľania srdca, tak platia ona slová pána Ježiša, ktorý to pekne povedal vo svojej reči na vrchu. Čo ma oslovujete, pane, pane, keď nerobíte, čo hovorím? Táto myšlienka je pekne vyjadrená v podobenstve o dvoch synoch. Pán Ježiš ho povedal tým, ktorí k nemu prišli, aby ho pokúšali. Boli to veľkňazi a starší ľudia. Tvárili sa priateľsky, pretvarovali sa, ale pán Ježiš poznal ich zmýšľanie. Poznal, že ich náboženská horlivosť je nepoctivá. Im práve adresoval dnešné podobenstvo. Všetkým bola jasná správna odpoveď, kto splnil vôľu otca. Ten druhý. Pán Ježiš sa obrátil na veľkňazov a povedal im: Veru hovorím vám, mýtnici a neviesky vás predchádzajú do Božieho kráľovstva, lebo k vám prišiel Ján cestou spravodlivosti a neuverili ste mu. Ale mýtnici a neviesky mu uverili a vy, hoci ste to videli, ani potom ste sa nekajali a neuverili ste mu. Toto podobenstvo stojí naozaj za to, aby sme sa nad ním zamysleli. Môže sa totiž stať, že budeme spokojní sami so sebou, že chodíme do kostola, na mládež či iné aktivity cirkevného zboru, ale náš život nebude tomu zodpovedať. Tieto aktivity samé o sebe nám nezaručia večný život. Lebo, ako jedna pani povedala, že ona chodí do kostola, aby sa prešla. To asi sami uznáte, že je to pokrytecké a neúprimne voči Pánu Bohu a jeho cirkvi. Do spoločenstva veriacich nás má v prvom rade privádzať viera v Pána Ježiša a až potom aj taká súdržnosť, priateľstvo, teda dobré kresťanské spoločenstvo. To je potrebné na to, aby sme sa pozbudili vo viere, vypočuli jeden druhého a pomohli si. Ak to tak nie je, a je to len na oko, lebo dnes sa veľa vecí robí len tak na oko, potom sa ľahko môže stať, že nás do nebeského kráľovstva niekto predbehne. Niekto, kto sa dnes javí ako ateista, ale zajtra sa dá na pokánie a oľutuje svoje hriechy. Uvedomí si ich, že je hriešný a príjme za svoje, že iba Pán Ježiš je skutočný priateľ a jemu môžeme povedať úplne všetko bez strachu. A on mu dá aj odpustenie hriechov. Takto sa môže stať, že predbehne aj toho, ktorý to robí iba na oko. V konečnom dôsledku sa na to príde, keď nie tu na zemi, tak určite pri poslednom súde. Vo svete je mnoho ľudí, ktorí vo svojom živote zaváhali. Avšak nakoniec sa obrátili a zmenou života svojich hodnôt akoby dohnali všetko zameškané. A pritom to nemusí byť až na tom dôchodku. Takto predišli tých, ktorí sa robili zbožnými a spravodlivými, ale pre svoju spásu nepohli ani prstom.
O nás evanjelikoch niektorí hovoria, že sme takí vlažní vo viere, že je nám to jedno, ako by sme zaspali na rúžiach a niekedy až vypočítavo sa spoliehame na tú Božiu milosť. Nezabúdajme však aj na slová Pána Ježiša, že práve pre našu ľahostajnosť budú poslední prvými a prví poslednými. Skúsme sa teda aj dnes pozrieť na seba, na svoj život, či život svojej rodiny, ako je to s nami vo vzťahu voči Pánu Bohu. Prosme aj o túto múdrosť do našich životov. Amen. Pomodlíme sa. Všemohúci Bože, ďakujeme za dnešný deň, za všetko, čo si nám v ňom dal, či ešte dáš. Ďakujeme za Pána Ježiša, ktorého si pre nás poslal, aby nás učil, ako žiť v tomto svete a pochopiť aj jeho dielo spasenia. Uč nás byť lepšími, láskavejšími a obetavejšími medzi ľuďmi, aby sme vydávali dobré svedectvo o Tvojej láske, ktorú sme prijali od Teba. Nech je oslávené a požehnané sväté meno Ježiš. Amen. Strach bolesť žiaľ sa nezná mým stav, keď v podkríž padnúcom smel, keď Boží mi syn sňal bremeno vín, viac bremeniel ten strašlivý tieň. Klince nedržali na kríži ťa viem, ani ľudská zloba môj ťa držal hriech. Klince nedržali na kríži ťa viem, iba smenkej lásky ku mne si tam šiel.